Čaute, vítajte u môjho ďalšieho videa. Teraz som vyšiel z vane a fakt niekedy idem do vane a zo svojho slúchatka, ok? Toto nie sú veľmi tesné slúchadla. Sú také štuplíky. Od Sony. No to je 50, neviem. Ale zdá sa mi, že hej. DRX 50. Nie sú vodotesné. Mám zarolovaný môj iPod Touch, aby mi nenamokol. Pustíme niečo pasovejšie. Napríklad Don't Drop the Terrain. Dáme zvuk na max. Počujete sluchadlo idú. To si ukážeme, jak pôjdu, keď ich dáme do vody. To vám začne byť. Pevko si nevšimáte, to spolu. Ja ešte stále počujem hudbu. Neviem, či ho aj vy počujete, ale ja počujem. Kamerku. Okay. Tak, mohli by sme to už vyťahnuť, lebo už nám to ide skoro minútku. Ok, máme minútku. Určite. Tak. Vybírala je druhá levňa voda. Trošku sušíme. No, hraje určite. No, určite. Tak, hrajú obidve. Poďme sa pozrieť zbližšia. Zase kúpeľne to až tak... Oh shit. A už je to vo vode. Tak. Som si trošku naučila, ako to už... Už mi aj raz padlo do vane, takže... To už kašlem ako dosť. Ani sa ho nestalo, ako dosť. Plus rýže pomohol, okay. Kúsok. RL, ok, takže to mám prehodené. Mám starého mikrofónu na kamere, takže... OK. A ešte si ich teraz dáme do ruži na chvíľu. Počkajte. Dobre, trošku sa z nej vysypalo. Trošku. Potom. Trošku, fakt len trošku. Dobre, to na pol detskej, no a čo už.
A možno si tam nevšimnete, OK? Pestujeme čili papričku. Čili paprička. A tam je môj hrošík, na ktorého som ešte neurobil recenziu. To je skôr review. Rýža. iPod. Tak. A teraz ich dáme do ryže. Tak. Bez týchto blbostí samozrejme. To praskla fľaša, to si nevšimnete. Vysušuje aj sám, no máme ho tam. Tak, dáme ich dovnútra. Tu máme, dáme dovnútra, háček. A ešte to môžeme dať. Teda ušníky, alebo čo to je. Kábel, sluchátka pod tým. OK, nám to do skrine späť. Máme tu hrošíka. Sranička. A takže si ešte zapnem. Zase nevšimnete, to je také chladenie. Trošku chladenie. No a to bude asi všetko. Ešte zapnem dosť. Okay. To je asi všetko pre toto video. Keď sa mi to páčilo, dajte like, odber a určite si kúpte tieto úžasné sluchatka. Chcel by som nejak chváliť Sony, lebo mal som napríklad Sony Ericsson Xperia Neo a tak ako nič sa na ne nepokazilo, išla úplne super, akurát, že bola dosť a bola dosť zasekaná. Bye. A druhá kamera. Obrovská, ťažká. S harddiskom, to je harddisk. Ale za to má väčší senzor a má ledku. This is big ass. Okay. A toto sa mi zdá, že lepšie natáča, takže nepoužívam toto. A je staršie, takže this one is better. Ale nemám k tomu adapter, takže to musíte nabíjať cez USBčko.
Potom je ešte verzia 210, je to 210. A 210 má tú blbosť, aj optickú stabilizáciu sa mi zdá. Ale ja som nevedel, že to má tú optickú stabilizáciu. Ja by som si určite kúpil 210, ale táto mala výhodu tu, že to bola z USB-čko, som myslel, lebo ja mám takú externú nabíjačku, takú maličku. A myslel som, že sa to s tým bude dá nabiť, ale keď zapnem natáčanie, tak to začne tak preblikávať a raz sa mi už úplne sekla kamera z toho, tak odtedy to už nepoužívam. Takže to je asi všetko pre toto video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Okay. Tak začala.